ďalší rok, máme tu Halloween a tentokrát sme si ho pripravili trošku special. Celý halloweenský večer bude na štýl seriálu Breaking Bad, keďže sme brutálni fanúšici. Tematická výzdoba a celý večer sa budeme snažiť nejak pripomenúť tento seriál. Tak príď tento piatok 1. novembra, Escobar, Breaking Bad Party, namiešam ti tie najlepšie koktejly. Čau!